Leto sa nezadržateľne blíži a mnohých z nás to už ťahá k vode. Niektorým stačí domaša, šírava alebo dražďak. No je tu aj zo pár nenažraných jedincov, ktorí sa chcú vydať k moru do zahraničia. To však stojí peniaze. Za hotel, za letenku a tiež tých 600 eur za pol dňa, čo si zabudol vypnúť roaming. V dnešnom Janolitikovi sa porozprávame, ako tieto náklady minimalizovať a vyhekovať cestovanie. Mojím hosťom je Martin Navrátil, ktorý prevádzkuje portál Travelistan.sk. Martin, ahoj, kde si teraz? Ahoj, zdravím všetkých. Momentálne sa nachádzam v Bukurešte, zajtra odlietam do Strednej Ázie. Do Strednej Ázie, to je čo? Stredná Ázia je vlastne súbor krajín, ktorý je teda ten Kazachstan, Turkmenistan, všetky tie stany, a letím zajtra do Uzbekistanu. Ja som tam bol ešte pred mesiacom, keď sme cestovali z Afganistanu do Kazachstanu a tak ďalej, takže druhýkrát s našou skupinou. Aha, čiže ideš tam nové pracovne sprevádzať nejakých ľudí. Áno, a Turkmenistan je ešte najmenej navštevovaná krajina v rámci celého sveta a považuje sa za takú Severnú Koreu Ázie. No vlastne Severná Korea v Ázie, ale taká druhá Severná Korea. Dobre, ja mám na teba veľmi jednoduchú otázku, pretože som jednoduchý človek. Dajme si taký, že 5 tipov, ktoré by sme mali vedieť, aby sa z nás stal taký, že pro cestovateľ. Základom je, že vybrať si nejakú správnu destináciu, kam by sa človek mal vybrať. Ak uvažujeme na tým, že ešte človek nemá veľké skúsenosti a bol čisto len v Európe, sa pohyboval a chce zažiť nejakú pravú exotiku alebo za hranice Európy, tak si musí vybrať správnu destináciu. Uh-huh. A tou správnu destináciou myslím tým, aby mal, kde by získal prvé cestovateľské skúsenosti. Ja napríklad hovorím, že ten, kto ide do Ázie, by mal začať niekde, povedzme v Tajsku, uh-huh, Vietnam, možno aj tá na Kambodža, pretože všetko je tam viac menej také riadené. Bude to prvá exotika, prvé exotické chute, ale aj prvé skúsenosti s tým, že ako sa človek má prepravať z bodu A do bodu B, povedzme bez cestovky, aby získal tie prvé skúsenosti. Takže samozrejme, prvý tip je, dajme tomu, že idem výjsť za svoje nejaké komfortné hranice, tak poďte do niečoho, kde už je ten cestovný ruch nejaký, kde sú tie vychodené chodničky, hej, to je Tajsko, Vietnam, Kambodža, dajme tomu. Dobre, čo by bol taký druhý tip, čo by si poradil ľuďom? Vybrať si správne obdobie, kedy má cestovať, lebo určite nevycestujem, povedzme, už keď sme pri tej juhovýchodnej Ázie v období dažďov, pretože je to niečo podobné, ako keby ste si doma pustili sprchu a počas toho cestovať. Takže dneska cez internetový vyhľadávač si pozrieť, že či už v angličtine alebo v slovenčine, kedy je najlepšie obdobie na vycestovanie, takže pozrieť si, či tam nie je obdobie dažďov alebo nejaké mrazy alebo niečo, aby som si dobre cestoval. Príklad, voľa kedy sa ľudia rozhodovali, že pôjdu do, napríklad do Kazachstanu, že boli lacné letenky v januári a potom sa čudovali, že síce letenky boli za 40 eur, ale bolo tam minus 40 Celzia. Takže treba si správne vybrať. Ježiš, aj zažil som obdobie dažďov v Mexiku a bol som tam dlho, bol som 3 mesiace, ale ak si by som bol trošku rozmrzený, keby mi 3 týždne z 3 týždňov dovolenky pršalo, a bolo také, že 3 týždne a to nebol dažď, to akože no, takéto pásiky, že rovno pršala voda, že proste tiekli, takéto, že tam si nevideli jednotlivé kvapky v tom, takže viem si predstaviť, v tomto sa dá urobiť chyba. Dobre, čo také nejaké technické veci, dajme tomu internet, komunikácia, pretože viem, že veľa ľudí je také, že nechcem zostať bez internetu ani chvíľku kvôli Instagramu, potom ale je logické asi mať internet a vedieť byť pripojený kvôli bukovaniu hotelov, vyhľadávaniu lokálnych špecialít. Dneska na 90% v tých bežných destináciách si viem priamo na letisku kúpiť miestnu SIM kartu, trvá to 10 minút, dám si tam nejaké dáta, napríklad teraz som bol v Ghane, tam veľa ľudí nejde, ale napríklad pre Angličanov úplne bežná destinácia, a za 5 minút som dostal SIM kartu a za 10 eur som mal 30 gigabajtov, čo sa ani za mesiac nedá celé spotrebovať. Napríklad teraz v Strednej Ázii už ten, kto tam bol zvyknutý, že stačilo zdvihnúť ruku a už nejaký taxík zastavil. Napríklad dneska v Kazachstane vám takto už nikto nezastaví a všetci hovoria, musíte si stiahnuť nejakú aplikáciu, cez ktorú si to objednáte, a je to výrazne lacnejšie a odpadá ten stres dohadovania sa, koľko asi bude stať ten
taxík a je to výrazne lacnejšie. Mňa možno by zaujímala taká jedna vec, dajú sa nejaký univerzálny recept poradiť, ako nájsť lokálne špeciality a nevychodené chodničky, keď si dajme tomu niekde už nie si tam, že na 4 dní, to sa asi nedá, ale si tam na 2 týždne. Ako vyhľadávaš takéto veci, že netradičné, ako sa odbočiť z tých turistických ciest? Stačí niekedy zájsť len o ulicu inde, o ulicu vyššie, nižšie, trošku vybočiť z toho, nebáť sa toho, že by tam mohlo byť niečo nebezpečné. Ja sa napríklad niekedy spýtam taxikárov, čo je dobre. Napríklad takto, keď sme boli v Gruzínsku a tam sme išli po ceste vína v jednej oblasti, ktorá sa volá Signagi, a som povedal, že počúvaj, kde vy chodíte na dobré víno. To je ako keby som sa niekde na Orave spýtal, kde robíte dobrú brindzu, alebo kde je nejaká miestna kuchyňa. Zvonku to možno vyzerá, že príšerne. Tu sa možno dostávať k také mojej najpodstatnejšej rade, že nezáleží, ako vyzerá tá reštaurácia, ale koľko ľudí tam je. Ja si vždy vyberám reštaurácie, keď sú tam rodiny s deťmi a je plná. A to znamená, že je zároveň aj chutná, lebo si tam dávajú záležať na kvalite tej stravy. A možno ešte jeden typ ohľadom nejakých peňazí. A ako chodíš pripravený s peniazmi? Meníš si lokálnu hotovosť, ideš tu do banky a že prosím vás, dajte mi uruguajské, neviem čo, alebo ako to riešiš? Riešim to tak, že mám samozrejme platobnú kartu, musím ale banku dopredu na to upozorniť, že budem možno platiť v nejakej divnej krajine, nehovoríme o Európe, ale teraz ako som bol v Kazachstane, Uzbekistane, tak tá banka sa musela z toho zblázniť, že každý týždeň platím niekde v inej krajine, takže treba upozorniť aj tú banku, že možno budú zaujímavé transakcie. No a potom mám eura a doláre. A podľa toho, lebo niekedy euro a dolár majú úplne iný kurz, ako je povedzme na Slovensku, ten pomer. A podstatné napríklad pri dolároch je, že nesmú byť natrhnuté, poškodené, popísané. Na to si treba dávať pozor a určite si nebrať jednodolárovky, ale minimálne 50-ky až 100-ky, lebo tie majú niekedy v niektorých krajinách lepší kurz na zmenu. A potom mám takú jednu aplikáciu, volá sa, že XE, a tam si pozriem aktuálny kurz, ktorý je, to obsahuje absolútne všetky kurzy, a keď prídem povedzme na letisku a vidím, že tam je relatívne dobrý kurz, tak si bez problémov hneď zamením a nemusím riešiť to, že aký je momentálny kurz, či ma niekto klame alebo neklame, a potom si ešte zistím, že keby mi náhodou zostali nejaké miestne peniaze, že či sa to dá povedzme zameniť naspäť alebo do tej ďalšej krajiny. Ešte raz Travelista.sk, Martin Navrátil. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie. Keby ste cestovali pred pár desiatkami rokov do 34 rôznych krajín, museli by ste mať 34 takýchto rôznych bankoviek. Všade by ste si museli dávať pozor na prevodný kurz a na lokálnych obľubovačov s falošnými peniazmi. Dnes už skoro všade berú karty. Veľa ľudí si však napriek tomu pred dovolenkou zamieňa hotovosť, lebo sú z toho v strese. Karty sa dajú kopírovať, ukradnúť, dajú sa zneužiť ich údaje a prísť tak môžete oveľa viac ako len o tú ruličku forintov, čo vám čmajzol ten sympaťák Ignác, čo vás pred chvíľkou balil na Balatone. Ako si dávať pozor na peniaze počas dovolenky, aj to preberieme s Matejom Horniakom zo Slovenskej sporiteľne. Čau. Čauko. Matej, čo sa zmenilo na cestovaní za tie posledné 2 roky? Bola korona, mnohé aerolinky skrachovali, niektoré iné zase zachraňovali ich materské štáty. Aká je situácia teraz a čo sa teraz zmenilo? Turizmus bol jednou z tých najviac zasiahnutých oblastí, lebo tá pandémia ovplyvnila práve tie odvetvia, kde je nevyhnutná tá fyzická prítomnosť zákazníkov, a práve turizmus to pocítil. V roku 2020 poklesol počet medzinárodných turistov o 72% globálne. Suma sumárum, stále nie sme na predpandemickej úrovni. V roku 2019 bolo tých medzinárodných turistov 1,5 miliardy globálne. A v roku 2022 to bolo nejakých 915 miliónov cca, takže ešte stále tú tretinu musíme doháňať. Ukázalo sa to aj na ekonomikách, podiel jednotlivých regiónov sveta, podiel turizmu na HDP bol štandardne nejakých 4-5%, v roku 2022 to bolo okolo 2%. Až tak? A to už bolo, že 2022? A to už bolo 2022. Presne tak. Oživení, hej? Už to postupné oživovanie. A čo sa týka Slovenska, veľmi podobne, ešte stále o tretinu zaostávame oproti tej predkrízovej úrovni. Tak to je brutál, to sú dosť veľké zmeny, lebo akože hovoríme toho procenta, o tretinu je, že strašne veľa.
Ako sa pripraviť na dovolenku v súvislosti s bankou? Pred dovolenkou je fajn stráviť nejaký čas so svojou kartou a pokontrolovať všetky veci, či máš nastavené limity, či máš platnú kartu, alebo napríklad, či je práve tvoja karta v tej nejakej exotickej krajine akceptovaná. Okrem toho, ak ideš do nejakého hotela, alebo si chceš požičať auto, skúter, čokoľvek, častokrát tie firmy vyžadujú, aby to nebola debetka, ktorú štandardne máme k účtu, ale aby to bola kreditka alebo embosovaná karta, čiže s tými vystúpenými písmenami. Takže toto sú také základné veci, na ktoré treba myslieť. Môže sa mi stať takéto, že mi ju zablokujú alebo že mi nebude fungovať niekde, lebo mám niečo zle nastavené v banke? Môže sa to stať práve keď banka vyhodnotí, že tie platby sú akoby nezvyčajné a ono je to najmä preventívne, že napríklad ty keď spíš v Bratislave a zrazu ti v noci začnú odchádzať peniaze, tak banka akoby, že pozor, že toto nie je úplne s kostolným poriadkom, preto je vždy dobré... Počkaj, jak vie banka, že spím v Bratislave? Napríklad, keď si zaplatil za kávu niekde v Starom meste. A potom o 7. Mám inú transakciu na Bali o 9. Presne tak. Takže to je taký prvý signál. Preto je vždy dobré mať so sebou číslo na call centrum banky alebo nainstalovaný internet banking Georgia, kde si vieš kartu aj v prípade iných dôležitých vecí, napríklad, že ti ju zneužijú, stratíš ju, ukradnú, tak vieš si ju zablokovať, vieš si tam zmeniť tie limity, alebo proste zavoláš na call centrum, že mám takýto problém. Na čo si dať pozor pri platení? Som pri testovaní zažil všeličo. Jedna z vecí bola, že som nechal Mexičana odísť s mojou kartou a zaplatil som za benzín a potom som ešte zaplatil rovnakú sumu Mexičanovi a potom ju vysmiety donesol späť. A išli sme potom okolo tej pumpy a hovorím, že nie, že idem si to s ním vybaviť, že tam mám 40 eur a normálne poprosila, že či by som mohol neísť sa hádať s mexickým pumpárom v cudzej krajine o tom, že mi ukradol 40 eur, lebo že ma zastreli z brokovnico so zrezanou hlavňou, takže nakoniec som to neriešil. Na čo si dávať pozor, aby sa ľuďom toto nestalo? Múdro. A kartu ber ako takú, ako svoju priateľku. Tiež ju nenecháš sa mu odísť s nejakým Mexičanom. Hej? A keď už budeš platiť, niekedy ti terminál dá možnosť, či chceš platiť v lokálnej mene, alebo chceš platiť v eurách. Rozdiel je tam ten, že či ti vlastne tú zámenu eur urobí ten obchodník, alebo ti ho urobí kartová spoločnosť. Drvivé väčšine prípadov má kartová spoločnosť pre teba lepší kurz, čiže štandardne je lepšie zaplatiť tej lokálnej mene. A vtedy mi to vymení tá moja nejaká lokálna európska kartová spoločnosť pracovať tú transakciu. Presne tak. Ďalej, spomínal si aj hotovosť. Vždy je dobré mať nejakú hotovosť so sebou, keby čokoľvek sa stane napríklad s kartou, alebo ideš na nejaký street food. Vždy mať pri sebe nejakých 20-30 tisíc eur, akože na také malé výdavky. Hej, také, čo máš v rifliach, keď ideš prať, vieš. Takže je to fajn, ak ideš vyberať peniaze, štandardne sú výhodnejšie výbery z tých bankových bankomatov. A vlastne tam sú aj tie poplatky o niečo lepšie. Čiže keď vidím nejaké, akože v potravinách malých, tam má typek taký zasvinený malý čudný bankomat s nejakým brandom, že radšej si počkaj nejaké, akože niečo, čo sa volá, že bank, hej? Ak máš takúto možnosť, tak je to asi ideálnejšia cesta. Pri tých výberoch zahraničí štandardne sa to napríklad u nás slovenskej sporiteľne berie, že je to výber akoby z iného bankomatu na Slovensku, ak sa pohybuješ v európskom hospodárskom priestore, čiže EU plus Island, Liechtensteinsko a Norsko. No počkaj, to akože mám ešte extra platiť za to, že si vyberám peniaze z bankomatu? Áno, ale ak si klientom slovenskej sporiteľne a si v krajinách, kde RC pôsobí, vieš si vyťahnuť tie peniaze bez poplatku, ak ideš teda do bankomatu našej sesterskej banky, čiže takéto S-ko s tým krúžkom a potom to máš bez poplatku. Čiže, tak to je super. Niektoré banky majú ten poplatok akoby už zahrnutý v tej samotnej platbe, my ho dávame separátne, transparentne, aby si videl, koľko si vlastne za ten výber zaplatil. Čo sme sa teda naučili? Martin nám dal týchto 5 tipov. Ak idete do bláznivejších destinácií poprvýkrát, vyberte si Kambodžu, Vietnam alebo Thajsko. Pozrite si, aké je tam počasie, použite miestnu SIM kartu, skúste odbočiť z hlavných turistických trás a pýtať sa lokálnych na lokálne špeciality a vezmite si hotovosť. Matej nám zas odporúča skontrolovať si platnosť a funkčnosť kariet aj internet bankingu. Nespúšťať pri platení kartu z očí, vybrať si v termináli vždy lokálnu menu a používať oficiálne bankomaty. A nezabudnite, ak máte kartu od Sporky, vyberáte v Únii s bankomatov v Erste Group zdarma. Užite si leto!